Robotický mop, práčka vzduchu či dizajnové doplnky pre dotvorenie domácnosti. Po roku sa do bratislavskej Incheby opäť vrátil veľtrh nábytku. Slovenskí aj zahraniční vystavovatelia predstavujú najnovšie trendy v bývaní. Zariaďovanie interiéru alebo len malá zmena v domácnosti. Inšpiráciu tu návštevníkom ponúka vyše 200 výrobcov a predajcov. Skutočne je možné na veľtrhu nájsť nábytok a doplnky z celého sveta, či už je to nábytok do obývacích izieb, jedální, spální, praktický kancelársky nábytok alebo nábytok do pracovní, detské izby, nábytok, ktorý rastie spoločne s deťmi a samozrejme množstvo doplnkov pre dotvorenie atmosféry, rovnako aj svetelné stropy, kryštálové lustre, madrace pre kvalitný spánok. Mňa zaujal momentálne tento stôl. Čo hľadáte do svojej domácnosti? No pomaly sedačku budeme sa sťahovať. Máte nejaké kritériá, čo by mala sedačka spĺňať? Hlavne pohodlná, ergonomická. Keby sme to chceli nejakým spôsobom zovšeobecniť, tak jednoznačne sedacie súpravy s nastaviteľnou hĺbkou, samozrejme na nožičkách postavené. Farby na Slovensku ešte stále prevládajú, rôzne odtiene sivej, odtiene zeme, ale už svetovo prichádzajú znovu do módy modrá, tyrkysová, zelené rôzne odtiene. K sedačke si rovno môžete zladiť aj steny. Hitom sú takéto dekoračné stierky, Ktoré sa ponúkajú v rôznych dizajnoch, sú to dizajny betónov, potom rôznych medí, bronzí, alebo teda takéto rôzne štruktúry. Medzi tapetami zasfičí exotický kvetinový vzor. No a kto chce, môže si dať domov nainštalovať aj takúto machovú stenu, ktorá je nenáročná na údržbu. Stačí ju len sem tam zbaviť prachu. Nevyžadujú ani denné svetlo, ani vodu. Takéto steny vydržia nejakých 6, 7, 8 rokov. Až 20% ľudskej populácie trpí alergiami na plesne, prach či roztoče. Aj toho sa chytili výrobcovia dizajnových doplnkov. Jednou z noviniek je tzv. Vzduchová práčka, teda zvlhčovač a čistička vzduchu v jednom. V dnešnej dobe sa tak dosť zanedbáva vlastne táto vlhkosť vzduchu, ktorá by mala byť ideálne medzi 40 až 60% v každej domácnosti. Ako náhle je pod tých 40%, mali by sme zvlhčovať a ako náhle je nad 60%, tak by sme mali odvlhčovať. Stále obľúbené sú aj difúzery, do ktorých podľa aktuálnej potreby nakvapkáte esenciálne oleje. Keď máme nádchu, tak si kvapneme eukalyptus, aby sa nám lepšie dýchalo. Chceme mať lepšiu náladu, tak použijeme napríklad divoký pomaranč. Tým, ktorým nie sú blízke domáce práce, zrejme zlepší náladu táto dvojica robotov. Nový robotický vysavač získal tvar v tvare D, takže dosiahne úplne hlboko do kútov. Ponovom už roboty komunikujú, takže keď dovysáva vysavač, dá signál mopu a ten začne po ňom mopovať. Navlhčenou podložkou očistí všetky podlahy v domácnosti. Návštevníci sa môžu prísť inšpirovať až do nedele. Lucia Hlaváčková, televízia Markíza.